Šporko Šamrulka túži po hodinkách s vodotryskom. Ale ako si na ne našetriť? Možno keď odnesie plastové fľaše a plechovky do zálohomatu, tak sa to postupne nazbiera. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Čo ja viem? Marečku, čo si ty o tom myslíš? Je to napínavé, je to dobrodružné. A je to všetko tam. Je to tam, je to poučné. Je to najnovšia knižka Braňa Jobusa. Po zbernom dvore a odpadkovom fantómovi je tu tretia knižka, v ktorej Bránko rozvinul témy, ktorým sa nevenoval v tých predošlých. A to sú... To bolo, že elektroodpad, na ktorom mi strašne záleží a ktorý ma veľmi baví, lebo tí, čo ma poznajú, na čom všetko hrám, tak áno. A potom je tu zálohovanie. Áno, pretože spolupartnerom našej spolupráce s Braňom Jobusom je aj Slovensko zálohuje. Nielen na tejto knižke, ale aj na vzdelávacom programe Zberný dvor s Braňom Jobusom. A my sa veľmi tešíme, že táto tretia knižka je na svete. Veríme, že bude rovnako úspešná ako prvé dva tituly. Dúfame. A môžete ju vyhrať v niektorej z našich nasledujúcich súťaží. A dovolím si konec. Podarí sa Šporkovi spolu s novinárkou Krišpínou Dolinovou odhaliť semetrikine podvody? Získa vysnívané hodinky? To všetko sa dozviete v knižke. Aj to, aké dôležité je chrániť prírodu triedením a recyklovaným odpadom. A navyše, odpadkový fantóm v tretej knižke končí svoju púť, ale jeho misiu začína naplňať náš maskot na Turpaku, ktorý sa volá Samo. Je to medvedík čistotný a verím, že aj jeho vstup sa vám bude v tejto knižke veľmi páčiť. A není jediný, ešte sa tam objavuje aj naša milá kolegyňa Uršula. Uršulka, maj sa pekne. Serus, Uršulka. A k tomu medvedíkovi čistotnému, on sa tu zjaví v tej knižke. Ale je tam úplne špinavý, lebo prejde cez komín. Podmienky súťaže nájdete v popise pod týmto videom.